Prosba ku svätému Jurajovi. Svätý Juraj, udatný bojovník Kristov, ktorý si pre vieru v Neho prelial svoju krv mečom nepriateľov kresťanstva a tak očistený do nebeskej slávy vstúpil, prosíme ťa, vypros nám od nebeského vinohradníka milosť, že by sme sa ho vždy pevne držali a ako zdravé a čisté ratolesti viničného koreňa nášho Krista od všetkých zlých náklonností a žiadostí očistení boli a hojné ovocie viery prinášať mohli. Amen.